Ahojte všetci, zdravím vás pri prvom dieli, nepovedal by som ani, že z novej série, ale po dlhej dobe z našej série podcastov s názvom Placecast. Dneska tu bude Lucka so mnou. Čaute. A ako prvým hosťom v našich podcastoch, v znovu spustených podcastoch je Maťo Zedniček, a.k.a. Najebaný Vlad. Ahoj. Ďakujem veľmi pekne za privítanie a dopredu chcem povedať, že to, že som tu ja, neznamená, že by Peťo nemohol. Áno, áno, s Maťkom sme sa dohadovali už strašne dávno, že by sme s ním chceli spraviť podcast, ale došla tá korona, proste veci sa skomplikovali, nemohlo sa nejako extrémne stretávať a tak ďalej. Potom sme s Ľudskou mali kopec iných vecí na práci, ako robiť podcasty, ale slúbili sme Maťkovi, že prvý vydaný podcast bude s ním. Tak poďme rýchlo na to, nech to máme z krku a môžeme pokračovať. Ďakujem. A ja som rád, že som sa prišiel. Začíname neformálne, že jak sa akože máme? Hej, ako sa máš? Mám sa veľmi dobre a teraz príde ďalšia otázka, že čo potrebuješ? To tak zväčša býva, že keď niekomu zavoláš, tak neskôr, čau, jak sa máš? No inak počúvaj, potreboval by som od teba jednu takúto vec. Stretávaš sa s týmto často? Že ti niekto volá len, keď niečo potrebuje? Sú isté osoby, ktoré vlastne to robia iba tak, že to je jediný dôvod, prečo mi volajú, lebo je tam taká šanca, že som niečo potrebujú. Do väčšej miery áno, ale voláš mi... Počkaj. Ale musím teda povedať, aby som ho obhajal trošku, že veľakrát mi aj volá nie iba keď niečo potrebuje, ale keď aj niečo chce. Wow, čo? To nie je vôbec pravda. Však koľkokrát sme boli aj vonku spolu. Však to hovorím, však najlepšiu to... partu tvojho života. Počkaj, si zažil vlastne, s nami. Teraz to dosť dobu nevlastne vyznelo, že aké by som povedal to isté, že? Áno, však áno. Ja som myslel, že si to tak naschvál povedal. Tak nebolo naschvál. Veľakrát mi aj zavolá, že teda poďme niekam von. Samozrejme, teraz sa už nedá, ale nevolá mi iba kvôli tomu, že niečo teda potrebuješ. Ale to aj kvôli tomu, že niečo so mnou... Tak teraz chodíš do štúdia a každého tu stávaš do laty. Ja mám s teba vždy taký pocit, že ty sem prídeš a každému tak povieš, že ty čo robíš, že čo sa ulievaš, a čo nerobíš. Lebo... že je taký. Áno, máte taká sekera proste. Tak lebo ja nemám rád, keď niekto mrhá svojim talentom, vieš. Aha, to nepozná Maťka, tak je akože pomerne známy, hlavne teda vďaka svojej postave Vlad, čo je typický ruský, alebo teda Eastern Slovak. Jak to máš? Je to skôr Slovák, alebo Rus, alebo taký mix týchto... No takto, tu je najväčší problém, že nie sme východná Európa. Áno. Geograficky, ale kultúrou sme. Áno. Čiže ja v podstate hrám predstaviteľa východnej Európy. Hej, áno, aj keď áno. Slovensko nie je, hej, všetci vieme, že je to proste Central Europe, ale hrám predstaviteľa východnej Európy. Čiže tielko, také dokrkvané, monterky, ciga v hube, proste pijem, nadávam, hazardné hry a takto. Že je to generalizovaný proste typický východoeurópan, respektive nie typický východoeurópan, ale tak, ako toho východoeurópana vníma celý ten západ. Jasné. Čiže jasné, tak asi, no. Hej. Takže je to tak satiricky podané, no. No a okrem toho sa venuje teda hlavne videotvorbe ako takej, čiže máš nejaký určitý skill, nie si v tomto nejaký nováčik. Som skromný, ale poviem, že áno. Čiže máš v tom nejaký hej, skill. Hej, tak už mám pár rokov točení, strihania takto za sebou, takže... Tak čo robíš okrem YouTube, povedz nám. V podstate sú to dve veci, ktoré, lebo takto, YouTube mňa neživí, je veľká šanca, že ani nikdy nebude. Uvidíme. Chcel by si sa dostať do takého bodu, že by si robil len YouTube? Lebo ty si podľa mňa taký človek, ktorý, akože sedí ti tá postava, sedí ti ten charakter. Vedel by som si predstaviť, že by si robil napríklad nejaké tutoriály, ako napríklad robiť Peter McKinnon alebo ten Daniel Schiffer, pretože myslím, že máš dosť skillu na to ukazovať ľuďom takéto veci. Ale neviem si ťa predstaviť v nejakej takej, že akože úlohe, že influencer a známy YouTuber a proste 500 000 odoberateľov, vieš, a Maťo Zedniček trojmetrový na nejakej youtuberskej akcii medzi tými deťmi, že čaute, v monterkách a s cigou v hube, ako Vlad. Dôvod, prečo som ja začal robiť YouTube, bolo to, lebo keď máš nejakú zákazku pre firmu, telku alebo kohokoľvek, tak je to stále to svojím spôsobom naskriptovaná vec. Že aj keď dajú ti voľné ruky, ale chceli by sme, aby to cca takto vyzeralo, tam sa to bude točiť s týmito ľuďmi a tak. A výhoda toho YouTube bola pre mňa, že mohol som si tam posledať, čo tam dáš, jak to spravíš, tak nikto ti nič nemôže. Je to proste tvoja vec, tvoja vizitka, jak tam proste ideš s tou kožou na trh. Hej? No a potom sa dostaneš do toho štádia, že to, čo by som tam ja robil,
nemá až také zastúpenie sledovateľov zatiaľ, čo na tom YouTube je. To znamená, že kebyže ja tam robím napríklad, že tipy, triky, čo sa týka toho videí, že ako strihať, ako točiť, ako to možno nasvietiť so zvukom niečo, tak ja by som si tú cieľovku a tých proste ľudí, čo by mohol, kde by mohol byť dosiahnuť tie moje videá, by som si strašne vyselektoval a reálne potenciál na Slovensku by bol, že 10 000 ľudí. Chcel by som spraviť proste workshop. Mm-hmm. Fakt spraviť workshop, že by bol proste víkend, kde dojdeš do obrovskej proste haly, máš tam kamery, máš tam svetla, máš tam čokoľvek a proste spraviť niečo takéto pre ľudí. Určite aj toto je pre mňa cesta, ale zatiaľ idem to ľahšou cestou, že najskôr sa keby zviditeľniť niečím humorným a do toho viem pridávať to, čo by som tam chcel robiť. Mm-hmm. A ty si tam zase skočil, ja som sa pýtal teda, či robíš aj niečo mimo YouTube a ty si zase išiel do YouTube. Tak musíš byť viac priebojná, ľudská. Lenže, vieš čo je náš problém so Slancim? No? Že Slancim mi hovorí, že ja mu skáčem v kuse do reči, lenže on furt rozpráva a ja inak sa neviem dostať k tej reči, ako keď mu do nej skočím. Tak štipni ho do ruky. Čo budem ti toto robiť? No, no. Nechávam ti slovo, ľudská. Ospravedlňujem sa, že sme od tvojej pôvodnej otázky odbočili. Áno, no takže robíš teda niečo iné ako YouTube aj? Áno, keďže YouTube ma neživí, tak primárne to, čo ja robím, čo už robím asi 7 rokov cca, teraz to bude tak ako pekne znieť, že som video content creator, hej? Mm-hmm. Nemám rád to slovo filmár, lebo niektorí si hovoria, že sme filmári, ale nikto z tých ľudí, čo robia takéto veci ako ja, tak nenatočil film, takže nie sme filmári. Je nejaká firma, ktorá by chcela nejaké video alebo niečo a najmä si, nazvem to, že najmä si mňa a ja im viem v podstate ponúknuť celý nejaký balíček, že viem to video vymyslieť, natočiť, zostrihať, dať nejakú postprodukciu k tomu, nejaké grafické veci, viem to dať von na sociálne siete, viem im to možno poradiť takto. Čiže to je primárne to, čo mňa v podstate celých tých 7 rokov že živí a do toho sa niekedy teda pridá nejaká telka alebo nejakí youtuberi si ma zavolajú, že podám pomôcť niečo natočiť a tak. A potom je vlastne druhá vec, a to robím, ale to ma neživí. Mám teda ešte s dvomi kamarátmi mám RDM Garage, čo je v podstate detailingové štúdio, kde sa staráme o auta, taký nejaký ten najvyšší level toho, čo sa momentálne zatiaľ na svete dá. A to je vlastne náš projekt, ktorý robíme, teraz to budú 1. decembra, to budú 2 roky, kde sme sa už teda dokázali presťahovať akože do nejakého väčšieho miesta a tak. A je to vec, ktorej obetujem, že mega veľa času, lebo to mám strašne rád. A to si tam všetci teda dali vytetovať, hej, že tak spoločne. Ale neživí ma to. V podstate za 2 roky, čo to robím, z toho nemám ani cent. Mám teraz ináč novú pozíciu a to som, že udržbár. Čiže čokoľvek sa pokazí, alebo treba niečo spraviť, tak to riešim aj ja. Čiže dúfam, že jedného dňa možno sa mi to nejakým spôsobom vráti, ale vždy som ja chcel mať nejakú. A to myslím, že to chce mať každý asi, kto robí nejaké to mediálnej sfére, že niečo, za čo sa môžeš proste postaviť. A z tých videových alebo točiacich vecí máš taký projekt, ktorý bol pre teba, že najzaujímavejší, alebo že si s ním najspokojnejší? No, toto moja odpoveď bude, je dvojaká, lebo jedna vec, čo sa týka že YouTube a druhá je, čo sa týka tých firiem. Uh-huh. Lebo čo sa týka YouTube, tak jednoznačne projekt s Peťom, čo robíme to, v podstate aj táto séria, aj tie série, čo sme mali Best of Worst Review, sú pre mňa, že to je spojenie super navrhnutej kamery, takmer dokonalého scenáru a proste reakcie ľudí. Je to fakt, že super. Ale čo sa týka reálne, keď odbočíme od toho YouTube a veľa ľudí to nebude chápať, ja to v krátkosti vysvetlím, tak točil som, teda aj strihal farmu. Čiže nome v Markize, čo ide farma. Pre mňa ako kameramana a toho strihača, keď dojdeš do takejto produkcie, čo je, neviem, či je prvá alebo druhá na Slovensku, že najväčšia vôbec, čo existuje, že proste na pol roka zamestnáva to, nazvime, že 80 až 100 ľudí denne, plus, minus, hej, neviem presne tie čísla, tak je to fakt, že obrovská produkcia, proste niečo takéto dá dokopy a reálne to má proste čísla jak blázen. Ale áno, keď si pozriem, že koľko je za tým roboty a takto a pozriem si ten finálny výsledok, tak asi každému dojde, že nie je to to, čo si proste dám ako prvé do portfólia, že toto som robil, hej. Mm-hmm. Čo sa týka tej background story, ak by Mekyš Bierko povedal, tak je to super, že fakt, že je to produkcia, ktorú mám, že na všetko je tam človek, je to proste fakt, je to mega premakané, ale ten výsledok, no, nie je úplne to, čo. Lebo tak akože mne to príde, tá farma, alebo tieto slovenské showky, sú spracované takisto v podstate. Prečo potom je tam taká obrovská produkcia, 80-100 ľudí, keď, ako sám hovoríš, ten výsledok nevyzerá, že by za tým stálo tak strašne veľa ľudí. Lebo to sa nedá inak spraviť. Ty tam nevieš dať menej ľudí, lebo ty proste skoordinovať to všetko, čo sa tam deje. Potrebuješ mať ľudí, ktorí ti robia nejaký obsah, potrebuješ tam mať režisérov, ktorí z toho, čo sa celé udeje, vyberú to najdôležitejšie. Musíš tam mať kameramanov, ktorí ovládajú
všetko to, čo sa tam deje, tie remotové kamery, zvukárov tam musíš mať, musíš tam mať nejakých ľudí, čo keď pripravujú sa tie duely, čo tam sú, vyrábajú tie rekvizity, musíš tam mať niekoho, kto tam proste varí pre tých ľudí, nejaká je tam proste SBS-ka, sú tam ľudí, ktorí to zastrihajú. To je ináč halus, že tam v podstate sa to točí 3-3,5 mesiaca, cca, neviem, nepamätám si, asi tak nejak. Tam je 44 kamier na tom reálnom mieste. Čiže na tom, v tom hej, dome, hej, kde hej, sú. V tom dome, kde sú, plus ďalšie sú ešte v tej duelánskej časti. Čiže tam je reálne, zaokrúhlime to, že je tam proste, že 60 kamier, hej, spolu so všetkým, ktoré bežia, že 3,5 mesiaca non-stop nahrávajú a k tomu je ešte 20 mikrofónov, 20 účinkujúcich, čiže 20 zvukových stôp. To je taký objem dát, ktorý proste spracovať to, reálne to jeden človek nedá, vieš. A strihajú to tí strihači live, ako to ide, alebo majú vždycky, že po každom dni majú nejaký čas? To by sa live nedalo, ono sa to vlastne zbiera. Pre mňa ako kameramana, alebo toho videomakera je, že toto, že brutálna produkcia. A ja to mám akože, na jednej strane to mám mega rád tých ľudí, čo to celé robia, ale áno, vravím, že nie je to tá pravá vec, čo by som si dal proste do portfólia. Že... Akože podľa mňa, prečo nie je to zle v portfólku, si myslím, keď, vieš, keď si to vieš takto, akože keď to vieš tak obhájiť v úvodzovkách, áno, hej, len, že povedať, ono, že jak to tam funguje. Ten lebo projekt by nemal byť o tom, že si to vieš obhájiť, vieš. No veď jasné. To by mal hovoriť som za seba, no. Hej. Že to je, tak ty, keď ja neviem, by sa ti podelo, že proste by sa šmykla a dala by si iné, vieš, inú čiaru. Tak nebolo by to prvé tetovanie, ktoré si došlo, že tak toto je to top, čo som spravil, vieš. Takže si sa šmykol do tej farmy, hej. Hej, také niečo. A jak to tam funguje? Tam vlastne vy akože bývate? Máte tam nejaké stanovisko niekde pritom? Alebo jak to je, že tam tí ľudia sú stále? Sú tam akéby také unimobunky, v ktorých sú, že jedna unimobunka, že tam sú strižne, druhá, že tam sú režiséri, ďalšia, že tam je vlastne tá hlavná control room a takéto. Mm-hmm. Čiže ono reálne sa to fyzicky sa to strihá tam na tej farme. Reálne tí účinkujúci sa s tým štábom v podstate nestretnú. Jasné. Voľa, keď to fungovalo, že proste boli tam ľudia s kamerkami a proste niečo. Teraz, keďže máš remotové kamery, tak je to čiže vlastne je to taký obrovský spy house. No, také niečo. V podstate náš to Big Brother. Ja som si myslela, že tam chodia proste ľudia medzi nimi. To sú všetko ovládané na diaľku. Čiže reálne to, čo sa tam deje, fakt, že to, čo sa tam deje. Rozmýšľal si, že by si išiel niekedy do farmy? Vieš, či ja som mal takú pohnutku, že by som išiel, ale viem, že mňa by tam nezobrali. Mm-mm. Kvôli tomu, že vieš, ako to celé funguje, že si tam bol, že si tam pracoval, alebo kvôli čomu by ťa nezobrali? Ja si myslím, že aj toto by bola určite. Bol dôvod, čo, hej. Vedel by si využiť vo svoj prospech veci, ktoré si sa naučil alebo ktoré si videl popri tom, ako si tam pracoval v tej súťaži. Mm-hmm. Hej. Ale zase, čo by som si ja strašne by som si to chcel pozrieť, kebyže je youtuberská farma. No, to by som si aj ja pozrela. To by bolo brutálne. Do toho by som asi išiel. Ja by som do toho išiel tiež. V sekunde by som do toho išiel. To by som dal. To by bolo, vieš, aká sledovanosť by to bolo? Dal by som to asi hlavne kvôli sledovanosti. Nie kvôli tomu, že by som chcel nejako prúvnuť seba alebo čo, že dokázať ľuďom, že viem robiť aj niečo iné, lebo tak to si myslím, že som už veľakrát ukázal, no, že nie som úplne lavý. Ty by si sa boostol veľmi, lebo ty akože nie si veľmi pokojný človek, no, čo sa týka konfliktov. No. Ja by som tam akože asi bol veľmi agresívny. Ježiš. Akože to je presne to, že ja už teraz napríklad viem, nedá sa ich nejako zmotať proste tých tvorcov, alebo teda, že... Akože dalo by sa, len tam je, to vieš... by malo podľa mňa... Aj keď neviem, či by to malo sledovanosť takú, jak tieto farmy, vieš, napríklad, však teraz ide tá dedina versus mesto. To je to isté, ak keď veľa ľudí hovorí proste, že bola tam Kvetka ako moderátorka, že bolo to super, došla tam Evelina, je to naprd. No. No nie je to naprd, len proste zasiahne to mladšiu cieľovku. Hej. Vieš. Však ale to ak... telka chce, nie? Telka chce, ale aby mala diváci kúkali. Ja osobne... Aby mali čo najširšiu, lebo starší to budú kúkať tak, či tak. Hej. Ale čím mladšiu cieľovku zasiahnu, o to je to pre nich lepšie, lebo získajú nového diváka. No jasné. Takže zase poviem, akože youtuberská farma. A ty by si išla do youtuberskej farmy? Ja by som išla tomu ver, ale ja by som tam ešte ak makala, lebo ja strašne mám rada manuálnu robotu. To by bolo, ja by som to podľa mňa vyhrala, aby som vás rozbila všetkých v dueli. Ja by som, a keby že sme one nejako proti sebe v týme? Tak by sme boli. Ty kokos. Tak ale čo, išla by som tam makať a vyhrať v dueli, nie? Ďalšiu vec teda, že to sa sprostopaj odfačíš na 3 mesiace, vieš. No čiže, to je či jasné. Aj to si treba brať do úvahy, že možno niekde iba na týždeň, keď vypadne hneď, ale že je tam potenciál na to, že sa proste odfačíš na 3 mesiace. Ty si nám hovoril, že ešte s miskami si niečo bol točiť, nie? Oj, oj. Áno. No, tak. O tom nám porozprávaj. Moje boli také keramické misy. No ja som bol vlastne pred takým veľkým začiatím korony, som bol točiť Miss Slovensko a tam vždy každý rok býva, že... A kde ste to boli? V Afrike, v Gambii
A to som chcel povedať, že každý rok tam vlastne býva, že oni na ten team building, alebo jak to nazvem proste na... Sústredenie? No, až takto môžeme nazvať. Hej, sústredenie. Škola v prírode. S miskami, hej. Hej, tak oni chodia vlastne na nejaké destinácie. Čiže posledne, keď nejaká cestovná kancelária je sponzor tej misky, tak oni bavili, že OK, tieto lety sú zaujímavé, tak choďte tam. Uh-huh. No a boli sme tam v Afrike a bolo tak, že v tom momente som pochopil, prečo Peťo tak akože miluje tú Afriku. To je tak odlišné miesto proste, že tam tie štandardné veci, čo ti tu prídu normálne, tak tam je to, že to si high level. V celej Gambii sú dva výťahy. A jeden sme mali my na hoteli. Čiže tam je že halus, že keď sa pokazí výťah, tak musia proste z iného štátu si proste zavolať opravára, no. Stala sa ti tam nejaká úplná prehrotená vec, alebo proste niečo, na čo budeš spomínať, okrem toho teda, že sa spálil jak úplný primitív? Ja mám takú kožu, že proste keď na to zasvietím už týmto ledkovým svetlom, tak za 20 minút sa spálim. Ja som tak, že... Čiže ty máš takú detskú kožičku? No, takú, no. Takú batoľa kožu. No a stala sa mi tam taká vec, že teda boli sme s jedným kamošom, čo tam bol, že dotočili sme všetko, my sme točili iba proste Golden Hour, proste pri tej krásnej pláži, tam zábery a no a potom, že však nemáme nič, takže poďme skúsiť niekde do mesta, si zoberieme taxík a pôjdeme niekde pozrieť. Toho sprievodca, čo sme tam mali proste, takže že chceme vidieť akože Real Gambia. A on teda, že dobre, tak ideme, tak z tých klasických proste turistických uličiek sme proste zabočili niekde mimo a dostali sme sa teda do klubu. A staršia generácia to bude poznať, predstav si Účko, alebo Sub Club, tak dvakrát horší. No a práve vchod, tak to dojde, že máš tam proste z takej slamy, tam bolo také okienko. A tam proste si vložil tie gambijské peniaze, nepamätám si, čo to proste presne bolo. A on ti vyplul taký papierik. Ten papierik som zobral, otočil sa takto 40 centy a podal som to tomu SBS-karovi pri vchode, ktorý to poza ten pútik podal naspäť tomu typkovi. Ja, že OK, čo? Dobre. Čiže bolo asi zbytočné. Hej, úplne to bolo zbytočné. A dal mi presne to isté, čo v tom Účku, pečiatku na ruku. To tam vždycky robili, vždycky tam to robili. Ja som, že kokos, je úplne nostalgia. Vo 6 teda dnu a po prvých dvoch krokoch na ťa zavalil proste úplne, že... marihuanový proste dym. Nie je to, že legálne, ale je to myslím, že dekriminalizované, alebo tak sa to hovorí, že môžeš to mať, ale nemôžeš to nejak že predávať. Či niečo, no okay? Asi ako aj v Čechách, nie? Že akože hey, nemal by si dačo. To zapaliť na ulici. Také ale... dačo. A oni to volajú, že Bob Marley. Keď som vlastne vošiel, tak hneď napravo bol taký malinký akýby stánoček, kde predávali všetky možné druhy drog. Tam bolo čokoľvek, čokoľvek by si chcel, tam proste bolo. A že to bol nejaký podnik, nám hovoril ten, že tam sa môže všetko. Akéby. A že sme akože na bar, tak sme si objednali pivo a samozrejme ten náš sprievodca išiel zohnať Boba Marleyho, či tam niekde nie je. A došiel za nami taký nižší, nazvem, černoch, ktorý bol proste oblečený jak no, obrovská Adidas, proste súprava, prstenie zlaté, zlaté zuby, reťaz jak blázen, hodiny proste zlaté, obrovské. Čiže že, nejaký vodca, hej, smečky. Hej, za nami došiel proste a úplne, že čo sme, kto sme, čo tu robíme a sa pýtal, že proste si s nami dá pivko a tak. Ja som s ním odfotil, máme potom fotku. A bolo to také úplne zvláštne, lebo neviem prečo, tak bolo, je to bezpečná krajina, ale keďže si bol v takomto neznamom, necítil som sa úplne bezpečne. No áno. Asi ani na Slovensku by som sa necítil úplne bezpečne v takom niečo. No a najväčšia hlosť bolo, že som mal kameru v ruke. Nemysleli si o vás dvoch, že ste proste nejakí policajti? My sme boli dvaja belosi no v celej tej štvrti. Však to, to bolo, že... to je presne to isté, ak keď vidíš strašne peknú babu na opačnej strane nejakého námestia, tak všetci proste na ňu. Takto sa pozrú. Alebo keď je nejaké, keď je Lamborghini, ide proste po ceste. To isté proste. Na nás hneď všetci, že šošovky a už pozerali týko, že čo to robia. No a jak to dopadlo s tým pánom? Tým s prsteňmi a zlatými zubami? No tak akože bol nakoniec milý, že bol teda, že všetko OK a že ide nás teda odprevadiť. Prešiel s nami asi 3 kroky a odbočil doprava na najväčšiu diskotéku, kde proste černošky tancovali twerk. Že ja už idem, čaute chalani. Že už nejdem s vami ďalej. Bolo to proste, hej, to bolo, že zaraz sa začal s nami kamošiť, neviem, čo sa pýtal a odišiel proste preč. No nebolo mi tam všetko jedno. Ja viem, že také tie predsudky, alebo jak to nazvem, že mohli byť úplne normálni a boli proste úplne v pohode a sa s tí Afrenčania boli veľmi pohostinní, že nám zavolali potom aj domov, ale toto bolo také miesto, kde proste nebolo ti všetko jedno, lebo tam žiadne polučné osvetlenie, tam proste tma, vieš. Tam jeden človek má zapnuté smerovky na aute a to bolo ako svetlo, vieš. Hej. Takže to bolo také, že tam som mal trošku napadený v gaťoch. Išiel si tam teda s tými miskami, hej? Hej. A vy ste točili len nejaké akože doplňujúce zábery toho? Ja som tam točil tie reklamné spoty, čo boli v telke.
Aha, takto. Tým, že číslo 1, Natália Vohralíková, blablabla, Volte, blablabla, uh-huh. Číslo, neviem čo, blablabla. No, tak to som tam vlastne robil. A misky v pohode? Akože v pohode. A frajerka tvoja v pohode? S miskami? Akože tak je to robota. Takže vieš, to je, že... A nebolo to také, že... No, tak ideš tam s nimi, koľko si tam s nimi bol? Týždeň. No, na týždeň s 12 asi najkrajšími ženami na Slovensku. Akože áno, na jednej strane môže sa na to aj takto pozrieť a na druhej strane stále je to proste robota, vieš, že... Neviem, ja to tak neberem, lebo vieš, stále je tam taký ten pracovný nejaký vzťah alebo niečo, že musí si z tej profesionálnej stránky držať nejaký odstup alebo niečo. A to je to isté napríklad, keď som bol akože fotiť, tak bol som fotiť rôzne dievčatá, niekedy kamarátky a takto, ktoré niekedy boli až v spodnom prádle a niečo. A veľa ľudí sa pýtalo, že čo na to proste frajka tak a ja, že... Vieš, že áno, niekedy je to nemusí byť jedno, lebo môže to byť, že... Ale keď vie, že nie je to... Vieš, mne je to šumafúk, vieš. Nie je to fakt, že jedno. Ale tak ono je to taký stereotyp, vieš, väčšinou. Akože poznám fakt veľa príbehov, kedy fotograf bol taký úlisný debilko, čo áno, proste, vieš. Sú, jasné, že sú, ale to vravím, že tam proste musí mať nejakú profesionalitu. No ja vieš, si myslím, to... že ak by bol nejaký fotograf, ktorý by fotil takto baby, proste aktív, to je úplne normálna vec, že fotia ľudia aktív. No. A takýto fotograf, keby bol na vysokej úrovni a bol by extrémne úlisný a chcel by mať násilu niečo s tými babami, ktoré fotí, tak by asi veľmi rýchlo skončil hej, v tejto branži, hej, rovnako ako je... aj kameramani. Čiže... Na Slovensku sa tí ľudia poznajú, vieš, nie je tu taký veľký trh, že by proste došiel nejaký neznámy človek, ktorý dokázal neviem čo nafotiť a nepoznáš. No a hlavne svet je veľmi malý a Bratislava je veľmi malá, čiže si myslím, že... Bratislava je veľká dedina. Keby cez troch ľudí to poznal všetkých, no. Fero Mišo, ktorý je veľmi známy fotograf a one... A teraz fotograf Fero Mišo, že prosím? Že čo, ty čo mne rozprávaš? No. Ja one nesúložím so svojimi zákazničkami. A že sorry, iba keď chcú. Iba keď chcú, no. Takže snažím sa to akože vždycky... Nie, že snažím, musíš to aj proste profesionálne, no, vieš. To je to isté, keď ty máš, ja neviem, zákazku na video, tak proste áno, na jednej strane mám voľné ruky, môžem sa spraviť, čo chcem, ale stále máš takú tú zodpovednosť, že ku koncu dňa ty musíš odozdať nejaký produkt. No vieš. Áno, lebo tak sa spájaš s tou značkou, tak hej, jak, vieš. Takisto tak mňa, keď si niekto proste objedná, že proste musíš dať video, tak tiež nevydám proste blbosť. Vieš. No jasné. A neodozdám proste, že nezmysel. To je cool. To je, no. Tak by to malo byť taký no, prístup. No, no. A tebe by ľudská dovolila fotiť, dievčatá? Asi by. Toto inak teraz, ja by som chcel počuť aj tú ženskú stránku, lebo padla aj u nás, teraz s Baškou vo vzťahu padla vlastne takáto otázka, že nepáči sa mi to, ale keď to robí za peniaze, je to OK. A že či tam nie, vieš, že kamoškám poprosti, chcem ísť proste dať si nejaké fotky a možno z 30 fotiek budú dve, kde budem v spodnom prádle, vieš. A že to je zlé, ale kebyže proste to... náhodné dievča, ktoré mi sa to zaplatí, tak je to zrazu OK. Tým, že robíš YouTube a že teda točíš videa, by mi prišlo fakt divné, keby ti nejaká ženská napíše, že ju máš nafotiť za peniaze. No ale tak nebolo to... To by bolo také, že... Jasné, keby... Kebyže si fotograf, kebyže naozaj, že sa spoznáme s tým, že si fotograf a fotíš pre magazíny a neviem čo, tak jasné, že by mi to bolo prirodzené, že ideš fotiť nejakú ženu alebo aj misky, hej. S tým, že robíš toto, čo robíš a išiel by si fotiť spodné prádlo, by som sa akože čudovala, no. Áno, to by bolo divné, ale keby napríklad idem cestou tou, že by som robil podobné veci ako Maťo, napríklad, že by si mňa ľudia akože objednávali, aby som teda im robil produkciu niečoho a medzi takou produkciou by bola nejaká, neviem, slovenská značka spodného prádla alebo také niečo a bolo by to nutné, tak by som to ako job zobral. Ale zobral by som to... Ja by som stále na tieto veci pozeral, že chcem sa odprezentovať a chcem ľuďom dokázať, že áno, viem spraviť aj dobrú reklamu alebo dobré promo video na Instagram, na Facebook, na YouTube aj na spodné prádlo. Nešiel by som tam s tým, že idem fotiť a točiť daj ženy v spodnom prádle, yes. Proste. Lebo veľakrát sú tie ženy, veľakrát niekedy sú aj ženy nepekné. Je jedno, či sú nepekné alebo pekné, ale proste... Áno, jasne, ten princíp. A samozrejme, aj iné by bolo, keby mi napíše nejaká holka, že Sela si, poď ma nafotiť v spodnom prádle. No, vtedy tak by to, som s tým mala ako problém. Sorry, ale to by som asi ani neurobil. Ale ja som dostal už ponuku točiť porno. A bola ešte bizarnejšia ponuka a to som myslel, že fúha. No, daj. A bolo to, že natočiť pohreba kár. Že chceli by sme akože takú spomienku. Fúha. Že vieš, ak máš proste svadby, áno, oslavy áno, a stretávky áno. A takéto, takže chcel by som proste nejakú peknú spomienku.
Nechcel. Ale to je, ako môžeš mať peknú spomienku na pohľad? Nerozumiem tomu. Nebol som to robiť, ale došla aj taká ponuka. Vieš, že, ale ja si neviem predstaviť, čo tí ľudia očakávajú, že vieš, že ideš zachytiť emócie a tým vlastne dáš video, ktoré je instantne depresívne, aby si oni púšťali doma na telke s celou rodinou. Počkaj, bola kedy to bolo tak, že nome do nejakého fotoalbumu alebo rodinného, proste sa dávala fotka mŕtvého. To vieš. Aj akože moja stará mama má také fotky. Vieš, takže zase na jednej strane sú proste ľudia, ktorí to berú, že OK spomienku, ale prišlo mi to divné, že budem proste dávať proste záber na... Na rakvu a na kvety a na plačúci ľudí, dáš a do toho smutná klavírna hudba. No. Alebo by si to mohol postrieť úplne do nejakého dubstepu, vieš? A blikačky a gliče, áno. Premety a úplne epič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 
záber a postprodukcii by mu blikli oči a takéto. Aby si dorobil v After Effects také tie linky, čo sa robia v niektorých klipoch, hej, a tak by mu vyliezali červy a tak. Takže toto bola asi najbizarnejšia ponuka, čo som mal. No. Radšej by si točil porno alebo kar? Ani jedno, ani do jedného by som nešiel. Nešiel by si ani do porno. Ja mám sa, čo sa týka tejto stránky, mám isté také morálne zásady, cez ktoré proste nejdem. Ak by prišla situácia, že proste nemal by som prachy a potrebovali som niečo zaplatiť alebo takto, tak sprosto poviem, radšej by som išiel robiť smetiara alebo pokladníka v Tesku. Natočil som jednu vec, kde boli moje ruky a to bolo, že ako si dávaš ten VR set. Áno. A boli tam moje ruky, ak to zoberiem zo stola, otvorím to a dám si také by na oči. A dal som to na objektív. Áno. A toto video bolo teda natočené, kde boli moje ruky, točil to jeden kamoš. To video bolo pre jednu agentúru, ktorá to následne rozposlala nejakým piatim stránkam a jedna z tých stránok bola aj proste porno stránka. Že keď máš ten video, čiže tvoje ruky sú v porne. Niekde môžete nájsť moje ruky na nejaké porno stránke. OK, ľudská má pripravené nejaké otázky. Hey. Ako si sa spoznal s Peťom, alebo ako ste sa dali dokopy v úvodzovkách? No my sme sa dali dokopy, je to vlastne 2 roky dozadu, cca. Ja som robil v jednom mediálnom dome, robil som tam proste videá, čiže som to točil, strihal, dával na YouTube. A v rámci toho boli rozhovory a do jedných z tých rozhovorov, že však som navrhol, že teraz že pozvíme proste Peťa. Hej. A Peťa bol najskôr, že nie, že proste nemá na to čas a tak. Potom mu vyšla kniha. A povedal, že OK, zrazu áno, lebo vieš, došiel teda tam, prešiel celý ten rozhovor a on na konci toho rozhovoru sa ma opýtal, že a ty chodíš akože točiť aj že nejak že na zakázky, že sa niekto objedná? A ja že hej, že jasné. A išli sme vtedy natočiť prvé video, to bolo s tým duálnym vzdelávaním, kde sme boli v pivovare Šariš. Áno. A to bolo v Prešove, hej. A boli sme natočiť prvé video, kde tedy sme sa my videli dvakrát v živote a strašne sme si tam sadli, či už proste ľudský, humorom, tým typom práce a tak, že on bol spokojný, že ja som to dobre natočil a zostrihal. Ja som zase bol, že kokože vtipný človek, niečo, proste fakt sme si tak sadli, že som potom povedal, že kokože bola by škoda niečo to nevyužiť. No a do dnešného dňa sa to naše kamarátstvo nejak tak vyvíja, že je veľmi veľký adept na prvé miesto, čo sa týka akože ľudí. Ako na teba vplýva táto situácia COVID, ako to vidíš ďalej? Si z toho taký nejaký ako ja? Nie, presne, aká si z toho ty, ale... Ja som z toho, vieš, aká, že už mi to tak extrémne lezie na nervy, že mám dni, kedy strácam chuť do robenia čohokoľvek. Akože takto, už na jednej strane aj mňa to štve, že posledne za posledného 3-4 roka, tak na dennodennej báze je slovo COVID a korona, ale to si veľa ľudí teda bude myslieť, že akože ja však robím dlhé roky a som známejší a niečo, že teraz závodov a ja som posledne skoro 5 mesiacov nemal príjem. Čiže na začiatku roka som mal 11 projektov a zrušilo sa mi ich 11. Čiže v podstate ja som bol, že skoro 5 mesiacov, že úplne že bez príjmu. Čiže to, čo bolo, čo som si našetril niečo, v podstate som minul, že takmer všetko a bol som svojím spôsobom na nule. Potom nejak OK, prvá vlna prešla, nejak sa to naspäť dávalo, už do nejakej normálnej teda podoby. A teraz vlastne znova prišla tá vlna, takže čakám, že asi sa niečo zruší. Ale to som si ja dal teraz taký záväzok, že do konca roka nechcem zobrať ani jednu zákazku. Že fakt, že chcem radšej makať na tom svojom YouTube proste a fakt sa mu venovať a má to svojím spôsobom, že nespoliehať sa na to, že niečo príde, ale možno mať nejakú tú svoju základňu tých ľudí a niečoho, čo viem, že OK, že keby sa čokoľvek stane, tak toto je akéby forma, kde môžem niečo zo seba dodať a vie ti to možno nejakú korunku proste dať naspäť, hej? OK. Myslel som si, že nebudeme takýto, že to nebudeme takto vnímať, túto celú situáciu, ale je to pre nás strašne ťažké.
Na psychiku, podľa mňa toto obdobie je najťažšie psychicky na kohokoľvek, aj ten, čo hovorí, že je strašne silný a vôbec to na neho nevplýva, tak si myslím, že sa na to iba hrá. Neexistuje pamäť človek, ktorého by sa to nedotklo. Lebo toto je spôsobom. Taká záťaž a ťažoba, keď v kuse o tom čítaš, v kuse to vidíš, každý o tom rozpráva, nedokážeš predtým nikam ujsť, lebo nikam ujsť nemôžeš, lebo akože teoreticky dá sa, ale vie tam nejaké riziko. Kebyže máš teraz 11 rokov, tak čo by si robil? Točím videa na TikTok. Nie, kebyže mám teraz 11 rokov, tak by som začal s týmto videom asi skôr. Ja tým tak žijem, že ja to proste... Áno, na jednej strane to bereš ako robota, lebo si zodpovedný, že musíš proste niečo k tomu klientovi odozdať. Ja nemám najmenší problém proste o 3. v noci ísť proste strihať video, alebo proste strihať o 10 hodín denne, lebo mňa to tak extrémne baví, že ja to neberem tak ako taký ten klasický stereotyp, že áno, sedíš za tým počítačom a strihaš niečo a už to striham proste 7 rokov, tak vnútorne ma to naplňuje táto robota, že proste ja by som robil toto. Čiže by si skôr začal sa venovať kamerám. Hej, začal by som skôr, tak, aby som už 25 bol inde. Tak. Je nejaká vec, alebo teda asi čin, do ktorej ťa Peter tlačil, akože v rámci videí. Nechcel si to urobiť, ale nakoniec si to aj tak spravil. Búha, viem, že jedna bola a to som povedal, že už, že koko, že Peťo, že to už není moc. V nejakej scénke som mal byť, že holý. Ale mal som byť, že holý. A ja som, že Peťo, koko, si toto neviem, že či je to najlepší nápad, že to ešte čokoľvek. Ne, že to bude dobré, to ne, aj tak, to bude fajn. Takže ty, kokos, Peťo, že ja nemôžem proste to spraviť, že čo si blázen, že ty, kokos, to keď uvidí niekto, že to som proste... No a nakoniec som to zahral. Že bol som, neprezadím, ktorá to bola scénka, ale bola scénka, kde som bol, že holý. Uh-huh. A bolo to veľmi... nekomfortná zóna pre mňa vtedy. Aha. Ale inak nebolo asi také nič. To nebolo na tej chate? O tú postel priviazaný? To si bol ty, to bol Peťo. Ale už teraz napríklad v tom Slovak logu, čo som mal, tak som tam boli holí všetci traja, už to bolo v pohode. Už sme dospali do takého vzťahu, že už je to v pohode. Máš fanúšikov? Akože takých, že reálne na ulici ťa niekto zastaví a že poď sa so mnou odfotiť? Mám. Už sa mi to stalo, že bol som nejakej turistike. V Roháčoch, či je to na nejakom kopci, kde som vlastne vypletý jak blázen, že počúaj, nemôžem si dať si jeho fotku a že vieš, tam dýchčím, lebo som proste nevládal a akože áno, už sa to deje na takej že pravidelnejšie báze, že ľudia ma teraz poznávajú, sem tam sa so mnou fotia a tak, ale niekedy sú to aj také proste, že bizárne stretnutia, že uteká za mnou taxikár s fornetami a že halo, najhoršie fornety, vieš. Tak to som ako kúkal jak blázen, no. Hej, tak to som kúkal jak blázen, no. To, že tie videá majú proste taký dosah, či už na Slovensku alebo zahraničí, paradoxne zahraničí sú videá, ktoré majú miliónové pozretia, hej, tak to nazvime. Už dojdeš niekde do reštaurácie a už to vedia. Ja si myslím, že sú proste, tak, že sú proste istí manažéri, ktorí sledujú takéto veci a proste dajú to svojim akože teda čašníkom a kuchárom a takto pozrieť, že pozrite si to, nech viete plus minus čo. A už sa stalo viacka, keď sme došli s Peťom, že proste vidíš, že aj teraz v ďalšom dieli, čo budeme točiť, proste došiel a dáme nám zadarmo pizzu, vieš. Že proste vedia, že... Aha. Alebo sa došli, že vieš, pozerajú, že tam je kamera a že chalani, že dúfam, že my nesme tí najhorší, vieš. Aha. Ako na jednej strane je to super, lebo vieš, že vždy budeš mať top servis. Že... Ale na druhej strane je to potom strašný fake od nich, lebo vlastne sú pripravení na to a čakajú, že ľudia ako vy prídete do tej reštaurácie, či je... Ale zase na jednej strane je to dobre, lebo proste majú nejaký taký ten feedback, vieš, že... Áno, ale okay, keď sa teraz starať servis len preto, že ste tam vy a neupravia ho celkovo pre každého zákazníka, vieš. Aj ty máš blbý deň, vieš. Hej, to je tiež pravda. Ako ok, že robila wow, som, tak to je neprestrelný argument. Je, robila nie, som čašničku no. A tiež som mala dní, kedy proste nebolo mi dobre, že napríklad fyzicky, že som bola, ja neviem, proste bolo ma brucho alebo čo. A teraz máš sa usmívať na tých ľudí, vieš, a ešte ti tam príde nejaký debilko, ktorý ti vynadá, že si mu nepovedala ahoj alebo čo. Chápem, vieš. Jasné. Tak. Strašne veľa ľudí sa pýta, že či naozaj fajčíš, asi by si mal ozrejmiť teda pre... Ja som to ozrejmal veľmi veľa krát a predtým, jak som spoznal Peťa, tak som asi možno 3-4 cigarety vyfajčil a je šanca, že som bol vtedy podgurážený a som sa dusil. Uh-huh. Tým, že sme to začali točiť, tak sa mi to zhnusilo ešte viac. Uh-huh. Čiže vrajím, že už si nachádzame nejaké náhrady toho, no, že keď... To, prečo si nekúpite nejaké, to sa určite zohnať nejaké tie eukalyptové cigy alebo také cigarety, ktoré sa používajú pri natáčaní filmov,
kde je fajčiarska scéna a idú ju 15 takeov, tak ten herec nemá reálne 15 cigaret po sebe. No, toto bol moment, kedy som proste, sme sa mylili pri jednom takeu a som za 15 minút vyšvácal 5 cigaret a skoro ma vystrelo. Tak už sú posledné také náhrady, že niekedy je tá cigareta len tak, ale v niektorej scénke sa proste hodí, že je zapálená. Áno. Tak veľakrát, ak ju zapalím a proste natiahnem si vápo predtým, hej. Hej. A proste zahráme to tak, jasné, vieš, že snažím jasné sa to nejak keby eliminovať čo najviac. Ale áno, niekde proste si to vyžaduje tá scéna, no. Naša posledná otázka je, že koľko zarábaš? A to sa pýtajú diváci, alebo mm-hmm sa pýtaš ty? Nie, toto naozaj je taká otázka. No, tak keď to rozdielme na tie tri časti, ktorým sa venujem, to je vlastne garáž, videa a YouTube, tak z garáže nemám nič. Z YouTube za, neviem, či 12 alebo 13 videí, čo som vydal za minulý rok, som zarobil asi 280 eur, čo mi pokrylo náklady asi prvých dvoch. A čo sa týka videí, tak počuli ste, posledného pol roka som nemal príjem. Som už momentálne v štádiu, že si vypýtam, čiže spôsobené video za 100 eur nespravím. Jasné. Čo sa týka napríklad nejakého videa, tak daj priemer. Mám nejaký plus minus, mám cenu, hej, že aby aj ľudia vedeli, že mám, že 200 eur máš točiaci deň. Uh-huh. 200 eur máš postprodukčný deň, máš tomu zaradom ešte nejakú techniku, dopravu a niečo. Čiže plus minus, keď niekto chce, že mám také video, že neviem, že jeden človek bude tam proste rozprávať, treba tam, neviem, že dve kamery, svetla, mikrofón, tak sa hýbeme niekde na úrovni asi 600 až 800 eur plus minus. Uh-huh. A to už je aj z postprodukciou a zo všetkým? Hej, to je plus minus zo všetkým. No vrajím, okay, že záleží, že ako je to náročné. Bolo obdobie, kedy však samozrejme robil som videa aj za 50 eur, však nebudeme si klamať, ale som povedal, že už mám čosi za sebou, viem podať nejakú proste kvalitu a niečo. A hlavne keď si zoberiem, že mám techniku za cez 20 tisíc, tak uh-huh nemôžeš proste robiť videa za 3 koruny, lebo aj tá technika sa opotrebuje, no, a musíš kúpiť novú a niečo. Čiže veľakrát si ľudia myslia, že čo ti šibeš, že ty za jedno video, keď niekto proste mesiac pracuje a ty to video spraví sa 3 dní a si vidíš to isté, že to si blázen, že to je veľa. No ale nevidia za tým to, že ja som musel 7 rokov makať a proste mňa to nikto naučil. Ja som sa naučil spôsobom z YouTubeových videí, nejakých tutoriálov a tým, že som to skúšal. No jasné. Nakúpil som si techniku, furt to obnovujem, čiže proste skúšam. Presne tak. Self-made. A presne preto by som chcel spájať ten workshop. Lebo viem, že na Slovensku sú potenciálni proste fakt, že mega talenti, ktorí musia iba dostať to správne. Jasné. Múdrosť na záver, nebojte sa vypýtať. Lebo Počkaj, to robíme takto. Posledných 10 sekúnd samozrejme venujeme znova našemu hosťovi, Maťovi Zedničkovi. Povedz niečo krásne našim divákom. Čiže múdrosť na záver, nebojte sa si vypýtať za svoju hodnotu, pretože ak ste fakt šikovní, tak si priplatia. Krása. A týmto by som ukončil tento prvý Placecast. Ďakujeme veľmi pekne Maťkovi, že tu bol. Bol to výborný rozhovor. Ja ďakujem. Sme ťa pekne odbanili rozhovor. Ukázať mapy jak blázen. Krása. Takže bolo to úspešne odpanenie rozhovorové. Hej, bolo to veľmi príjemné. Čakal som, že to bude bolieť, jak hovoria niektorí, ale bolo to v pohode. Odteraz bude Maťo Zedniček v každom druhom podcaste a rozhovore. Není problém. A vždycky tam spomeň nás. Ak si ma vypýtajú, není problém. Keď si zaplatia. Áno, lebo ja som drahý. Ďakujem ešte raz, že tu Maťko bol, ďakujem aj ľudské, že tu dneska bola, čaute. Ďakujem aj sebe, že som tu bol. Nezabudnite nás počúvať, nezabudnite nás sledovať, nezabudnite nás lajkovať, nezabudnite nás komentovať a my sa vidíme pri ďalšom videjku alebo pri ďalšom dieli z našich podcastov s názvom Placecast. Majte sa pekne, ahojte. Čaute ľudia, ahojte. Maťo Zednička, kúkajte. Pa, pa. Chváša. Či to nerobíš ty? Dobrý for na záver, že?